Vonku vtáci spievajú záhadnú pesničku, tam teba vytancujú. Len také náhodné kravy prechádzajú. Prišiel farmár, dal im jedlo, všetky zvieratá kývajú hlavou, asi ďakujú. Na ďalší deň zas tam sú, len pribudli líšky. Čo tam asi chcú robiť, oni chcú ísť po sliepky. Rýchlo, rýchlo za sliepkami, treba im pomôcť. Rýchlo, rýchlo líška, beží rýchlejšie, už aj traktor rýchlo ide pomáhať. No asi tomu vodičovi nedošlo, traktor je pomalý. Ešte líška spadla do diery, chcel jej farmár pomôcť, no líška už nikde. Tak prišiel za sliepkami a začal rozmýšľať, ako zlepšiť oplotenie pre bezpečie sliepkam. Líška sa zrazu vrátila, hľadala sliepky, nevedela ich nájsť, bola sklamaná, tak začala bežať a našla sliepky. No sa k nim nedostala plot elektrický. Plot elektrický, tam bol iba zvonka, aby líška nechodila tam. A odvtedy už líška nechodila.